My sme prišli vlastne k prvému mužstvu tabulky a boli sme svedomí, že to nebude jednoduchý super. Napriek tomu sme sa pripravovali, chceli sme sa pobiť o body. Nikdy nechodíme do zápasu s tým, aby sme to len odohrali, ale dneska to nestačilo. Domáci boli určite lepší. Možno do tej 30. minúty, keď sme mali my tú golovku a sme ju nedali a sa nám to nevyplatilo a vlastne v zápäti do 3 minút sme dostali góly. Druhý polčas asi už z našej strany bol len také tapanie. Snažili sme sa možno s väčším rizikom zakladať tú hru po zemi, lebo vedeli sme, že obrana a hlavne nakopovanou loptou je pre nás dosť ťažko prekonateľná. Nevyšlo, hovorím, prvá prehra po 4 zápasoch, takže máme čo robiť do útorka, že by sme sa postavili na nohy, že by sme dvihli hlavy a ja gratulujem domácemu mužstvu k dnešnému zápasu, k dnešnému víťazstvu a držím im palce ďalej. Tak ako povedal kolega, 4 zápasy neprehrali a v celku, keď sa pozriem na to mužstvo, aj keď sú tam mladí chlapci, majú dobre poskladané. Jano Papa je skúsený, Lišivka skúsený, Kurák a potom nebezpečný, dá sa povedať, aj taký útok, taký dvojzápar, relatívne brejkové mužstvo. No. Tak mali 6 víťazstiev vonku, 1 remízu, 4 prehry. A to znamená, že oni vonku vedia hrať futbal a dokázali to aj v Poprade, kde vyhrali 3-0. Ale my sme sa prichystali, takisto sme vedeli, že to nebude ľahký zápas. 30 minút to bolo hra doplných. By som povedal, že sme mali nejaké také 3 variácie. Jedna bola zo štandardiek, jedna bola natlaková hra a druhá bola také ústup, čo sme aj spravili. Podarilo sa nám dať gól zo štandardky a tým pádom sme sa dostali troška na konia. Hneď na to sme pustili supera na našu polku a prakticky kontra, rýchly break, ako vyhral na 2-0 behom 2 minút. No a v druhom polčase zase to bolo postavené o tom, že sme zatvorili stred ihriska, no a hra doplných, to znamená Mikuláš musel tvoriť, až chcel nejak ten výsledok zmeniť, tak nám troška otvoril priestor a my sme tam mali možno 3, 4, 5 príležitostí aspoň na dosiahnutie jedného gólu. Hovorím, ťažký zápas, ja som spokojný, že sme nedostali gól, dali sme 2, máme 3 body, no a zase sa posúvame o týždeň do Prešova.